Čaute ľudia, vítam u ďalšieho videa z hry Real Steel. Dneska nepojeme za Blacktopa, lebo tam je silný Halloween Jack, tak pojeme bojovať za Zeusa. A Zeusa musíme dať dole. Bože, Zeusa dole, veď my budeme mať Zeusa. Bojovať s ním. Neviem, čo vám hovorí, dneska by som... Je to príliš nahlas. Sorry, vám to skoro odpálilo uši. No, toto dáme na Zeusa. Tu máte možnosť vidieť. Ako vyzerá Zeus do neba. Môžete vy závidieť. Sorry, je to počuť? Nebudeme lamať, dáme si najsilnejšieho. 106, 118, akože. Pozrite sa, ako Jackovi poje dole hlava. Zeus versus Hello Jack. Dáme zo 4-5 súbojov a bude koniec videa. Zeus. Dáme na nejakých 5 rán. Poď. Zeusko sa nebojí. Svinia. Ty mu ešte budeš udierať a poje dole hlava. Už poje dole hlava. Svinia. No poď. No čo sa ma bojíš? Čo? Teraz trochu to bude trvať. Ale to mňa asi nevadí. Bum, do hlava. Potom sa uvidíme, lebo sestra niečo chce. No a som späť, takže ideme na druhý boj. A ideme sa vylepšovať. Bože, nechcem proti tomu bojovať. Títo sú riadne slabí. Dáme tohto nubka. No prehra. Aquabot. To nemusím. To vidíte, posledný raz do toho predvádzať proti nám. No čo sa nás bojíš? Ten ešte rýchlejšie padol dole. Škoda, nestihol som. Zeus je proste killer. Zeus má na každého. Možno. Potom si dáme aj kartičky. Budeme mať, alebo nemusím sa vylepšiť. Kartičky takže nebudú. Máme jeden kľúč, takže 30 sekúnd vydržal. To je lama. Ešte 2 boje a tu sa vyskúša Midasa. A potom aj Atoma. Ako padne dole. Midas je proste noob. Ako
každý robot. Skoro. Okrem tých mojich. Kouky a hlava mu pôjde do hovole. Konská hriva. Oj. Ty. Nech sa padnúť. Nech sa mu trochu dobije. A ideme vpred. Hovor si čo na moju mamu? Na moju mamu si niečo hovoril? Až padol. Mida sa vidie dole hlava. Zasranovi. A teraz, kto si myslíte, že Atom je najlepší robot, tak sa mýlite, teraz padne do smekiska. Poď Atom padnúť do smekiska. Ten Atom je tiež slabý. Tu máte vašho Atoma, ako ho rozdrvím. No poď Atomku, poď. Zeusa sme videli, nech sa poprevádza, lebo potom prehrá. Zeus je king oproti Atomovi, no poď. Hovoril si niečo na moju mamu? Ty nubák. Hejha. A bum. To bola rýchlovka. To bola proste rýchlovka. Ak sa ti video páčilo, tak daj like, čaute.